ešte nepoznajú, by sme sa chceli predstaviť. Sme chrobáčiky z Čarovnej lúky, ja som Slimák Jeremiáš. Ja som Lienka z Kolienka. Ja som Fúzač Badocera. Ja som Šmer Korme, čo má rád Kažipen. Ja som Mucha Bombucha. Ja som Lienka, Žielka Madlenka. Ja som hopkajúci lučný koník Cyprian. Ja som detko Roháč, veľmi starý a múdry. Poďte detri, Jose, volacila Jose, dnes mamky majú sviatok, čo im deti dajú? Na mamička dnes sviatok bude mať a ja neviem, čo jej mám dať. Poradte mi, kamaráti, čas sa mi už veľmi kráti. Sme iba malé detičky, slabé sú naše ručičky. Nevieme veľké zdať. Nebojte sa, niečo vymyslíme. Ja by som jej bodku skromiek dala, isto by z nej radosť mala. Na čo by jej bola bodka? Stratila si asi hlavu, to nie je tak pre ľudskú mamu. Ja by som jej svoj fúz daroval. Kto by sa s ňou radoval? Na čo by jej bol tvoj fúz? Stratil si asi hlavu, to nie je tak pre ľudskú mamu. Navrhujem ulitu jej darovať, z nej isto bude radosť mať. Na čo by jej bola ulita? Stratil si asi hlavu, to nie je tak pre ľudskú mamu. Ja by som s krídelkami oblievala. Nie, ja by som jej jadu dala, aby sa žiadlu vyhýbala. Nie, ja by som jej lopuch daroval. Nie, ja by som jej drevka do piecky daroval. A dosť hádky, žiadne kriky, moje milé chrobáčiky. Deťom treba radu dať, ako mamičky obdarovať. Tak jej darujte taký rím, ten by ju potešil. To je nápad. Zložím na sek maličku, len pre novú drahú mamičku. Hľadám, no nám je všetkým rada. Ešte nemám rím, ktorý mamku poteší. Čo to robíte? Čo asi hľadáme rím, ktorý mamku poteší? Nepozeraj z toho pod nohy, do básne musí svoje srdce vložiť. A chceš dobrú báseň. Srdce, ale veď umieme. To sa len tak vraví, len myslí na to, ako ju máš rád, báseň naplní ťa sama snáď. Myslíš? Skúsime. Sadám, no mám pred všetkým rada. Ešte nemám rím, ktorý mamku poteší.
najlepší rím. Behom tam. Tak už ideme, musíme sa ponáhľať, mamke ideme svoju báseň zarecitovať. Nemám všetky zaberať.